trenerze w ostatnim meczu z Pogonią Szczeciny musieliśmy przełknąć gorycz porażki i uznać wyższość rywala jakby trener na chłodno mógł wskazać tą główną przyczynę tej piątkowej porażki Na początku meczu my nie byli agresywni w kontaktach z oponentem reakcja zawodników na boisku nie była, była dobra a my rozmawiali pred druhou púkou, čo musí byť lepšie a druhá púka už bola dobrá. Bili, bili šance, na našej strane nebola efektivita, ale môžeme, môžeme povedieť, že keď my budeme kontinuovať ako druhú polku, tak máme nádej na dobre vyniky v ďalších mečoch. To była pierwsza porażka, od kiedy trener został szkoleniowcem Zagłębia Lubin, ale w zespole nie widać chyba takiego przesadnego smutku czy załamania, wręcz przeciwnie. Na treningach widać duże zaangażowanie i tą wolę walki chłopaki chcą przełożyć na, na kolejne spotkania. Tak, była to pierwsza porażka, kiedy ja do teamu, a my musimy pomyśleć, rozmawiać do a na ostatné, na ďalších protivníkov, na ďalšie meče a my zrobili dobrú prácu v tréningovom procese a zase opäť tvrdo trénovali, ale treba to aj vykázať na boisku a ísť na maximum a všetku energiu dať do meču a potom aj tá, to šťastie bude na, na na našej strane, takže Nalada, nalada, ja myslím, že pozitívna, ale je potrebné, je treba, aby, aby aj v domeču my sme dali toto. Następný rival, Lech Poznaň. Jak môg by trener scharakterizovať tom družine? Lech má mladá družina, mladí závodníci, interesní závodníci a, a za ostatné meče najmladšia družina, ja myslím, a dobrá ofenzíva, majú najlepšiu, najlepšiu ofenzívu v líge, ale rozdiel medzi nami a oponentom sú tri punkty. To značí uh, víťazstvo naše, aby sme išli, išli aj v tabuli hore. Oponent je osm, na 8. mieste a, a keď my máme víziu ísť hore a hore do 1. osmičky, tak uh, potrebujeme e, zvíťazstvo, čo bude vážne pre našu družinu, ale my musíme, musíme, pozerať na našich závodníkov, na našu družinu a pre, pre, pre gotoviť, jak najlepšie vieme a zrobiť maximum pre sukces. A jak wygląda situácia kadrowa? Przed spotkaniem z Lechem są jakieś kontuzje, zawieszenia za kartky? Kontuzje David Dawid Pakulski, Žiru, a kvôli kartoškám uh, Saša Balič nemôže, nemôže uh, igrať. A Kamil Mazek ešte uh, uvidíme uh, jutro, ako bude, ale tam trošku, trošku byl uh, problém. Ďalší hráči budú prigotovaní uh, igrať uh, na maximum a... Uh,